What's up, moji ľudia? Kto tu chrape? Halo? Stávame! Tu ste ľudí. Tu stihlo aj nasnežiť? No neuveríš, ale sú Vianoce. Máme tu aj oko z Turecka. Ty si ma zobudil z mojho zimného spánku. Sú to aspoň smashburgere? Stávať, makať! Ideme sa sankovať! Aaaaaa! Nehovorím stojky z auta! Pretáčanie hráča. Jedz! To čo to tu je za snehová gula? Čo ti šibe? Na tú flare gunu budeme potrebovať na Čo si zomrel? Si utrpel škrepiny? Ja. To jak ďaleko som ťa rutila, WTF? No to ich bereme. Aspoň urobíme ohňostroj. Keď vyhráme tú hru. Čo robím s rukou? Ty si honíš? Máš abstiaky. Ale my neráme kameň, papier, nožnice, už stačí. Reflex z druhej svetovej. Bože, ešte aj za volantom. Mám hladká volant. Povedom. Dobrý volant, dobrý. Fajnúčky. Taká odvážna fotka bola, že neviem presne honiť. Už ma boli za pesne. Dobrá hudba. Dáva. Choď cez strechu. Hej! Máme kamaráti ešte? Nie. Daj stávky. Povedz mi, keď tam budeme. 6 hours later. Prečo Dá máme sa trojkolku, prejsť? vidíš? Čo sa tu trasieš? Ja viem, že som ti celú dobu nadával, že to nezvládam, že to tu nechcem pri sebe. Čo si robila, že si zamrzla? Haló? Ja som tu. Si v tej guli? Ja Kde som je ten tu. zvárak? Tá gula sa mi ozýva. Halo. Neviem, kedy si to stihol. Keď si boskal gula. Pripravený na dnešný trip? Nie. Veľmi sa na to teším. Žiadne nepokoje. Šelmy ani kozičky. Myslím, že zatiaľ to začína úplne úžasne. Majstrom. To je šejal tu cudo. Ja som si dala vodku. 90% jejchovinu. To čo? Hej. 1000 osiek? To ty Tu je dávaj. tých 1000 dosiek, čo som videl. Tak ale jak to tam... Tu piči, jedna minus, druhý minus. Musíš To je rátať pravda, s no, každým pri scénárom, pomladovci. ktorý môže v tejto hre nastať, lebo tých je fakt, že veľa. To mám v riti, Ale že toľko veľa dosiek tam nie možností, zoberieme ako všetky a môžeme postavíme zdobnúť. rampu. Akým spôsobom. Takže ja by som ho pre istotu vždy mala po ruke. Tu je cesta a my to zase vieme nejak odzigať podľa mňa. Lebo keď To sa však vždy spustíme sa to dá. dole, pozri, tu dole sa spustíme touto cestičkou a pojeme hore. Šrúby. Mám šroby, nie! On tu je. Aha, na ňo. On je nado mnou. Čo sa stane, keď pôjdem k tej soche? Myslíš, že tam niečo bude? Možno, hej? Počkaj, co tam dostane? Nejaký Golden Smash? Možno rok smashburgerov zadarmo. Vyzerá, ako by som ho hodila. Tu je nejaký roh vo vode. Zožere ma to? A sú tu šruby. Idem po ne. Dobrá rampa. Čo nám ťuka. Nie, no. Tu je. Dobre. Tu sú bomby. Sú Tu čo bomby. hraje? Zobere.
Jebe, to na kebab ideš, toto hraje. Ty čo? What the fuck? Čo mám v ruke? Chceš prenášať bomby? Hej? Tak dajme ich preč. What the fuck? Aha, tak to dobre, že sme na to prišli až tak neskoro. Ja som nevedel Hej, vôbec. sme ich nemuseli ani My sme obchádzať. Milujem kryštál. Ježiš, to čo Ja. sa rozpadla strecha, keď som to povedal? Breaking Bad. 50-násobný taxík a neviem prejsť jednu džúru. You can pet and play with me in the Twit Pet Cafe. Na Lol. piatich teraz Foxy jazdíme. Moji. Pozri, ja to jemne opatrne zídem dole. Ako sa tu tak pozerám a dúmam, tak nič nevidím. A počkaj, tu je nejaká značka. Čo tam Ja píše? rád rozbije. Ideme sa pozrieť. Prosím, nech tam je save, lebo... No je tu značka, že stop. Fú, čo to tu je? Ty ale, ja nemám pás! Počkaj! Bezpečnosť na prvom mieste. No. V takom stave ešte auto sme nemali. Dobrá, svet. Nie, choď sa dúš. Choď. To čo? You can pet and play with me in the Twitch Christmas Discussion Pet forever. Cafe extension. Roll me out. I'm ready for all the holiday snuggles. Christmas tree Čo mi emoji. je? Paw Prince emoji. No to. Tak idem von sa, jo. Dobre cheat. Hekej, mám beker. To je bacha, hej? Sú divné veci. Dreaming of Christmas cheer and hot cocoa. Okej. Lol. Obucha treba. No. Ach, ty kúsok. Belengvo. A už len rovno. Tak ja vám to tu opravím, pekne to tu je utulné. A to bylo utulné veľmi hlboko dole. Najprv to pôjde úplne rovno a potom bude odbočka doľava. To sú nejaké dvere. Úplne random mapa. Počkej. To je nejaký gombík. Glár, to Sadni sme si. vážne poslali. Sadni si. Nie! Haló! Čo robíš? Nekrát si ty stojička, sadaj. Ahoj. Čo máš do hlave? Chceš boxovať? Vypni to. Vypni to. Ajaj. My letíme. Čo to do klárka? Čau. To náš koniec. Sadaj. Evakuácia. Počkaj, nemáme či karavan, ty kokos čo? Opa! No to. Asi chcem sadnúť. No, môžem. V lese dákom som. V lese.
tu ma ani polovníci nenajdu. Fluorený tušníka. To sú šruby. Kde ma to ťaha? Pane Bože. Tu nemá šancu. Jak sa mám dostať teraz preč? Nie, ešte tento chcem. Ešte tento chcem. Ešte tento chcem. Ja ti svietím, vidíš svetelko? Kde si šiel? Doľava, doprava? Mňa to fúkalo tam, kde fúka vietor. Poladím, preč. Takže rovno. Speed. Prečo som zrazu v karaváne? Ťa odbugovalo, tak idem naspäť. Bojujem. Nepečetné. 20 minutes later. Či ma chceš trafiť gulkou? To čo, nejaký liščí zvuk si vydal? Je to tak. Trafí ma gula, keď vyhodím do vzduchu a snažím sa ho chytiť ústami? Aha. Skoro. Traf ma. Skoro. Počúvaj, nie, auto. Aspoň Nie, kola! Tu čuješ VTF? Nové sóny. Ty? Asi. No, neviem, jebnutý kokocký, malý, tučný. Yugiho syn. Počkej. Prečo sa pod karavánom? Je Bruno natočené. Horena. Predu. Že si zase na mňa žena pozerá rýchlo. Že si nevzal ženu, iba Smashburger. Co to viní? Odvážnu fotku nechceš? Zrkadlo. Že by som si teraz hodil slučka, by som sa rozhodol. Malé vajíčko. Že má ty veľké vajíčko. Poď ma. No, pekne. VTF, auto, Harlem Shake. Banana. Oh my gosh. What's been going on with y'all? And no, not the pressure part. Are you playing the game? Yeah, but the pressure part is huge. Oh. The typing. Yeah, Yeah. go ahead. Type. Go ahead. Fast fingers. Myślisz, że nas napadło, że mamy iść tady? Kto mi to powiedział? Šťastíčko. Šťastie v nešťastí. A tu je aj olej rovnomotorový, vidíš? Ojoj, checkpoint. Bolo jednoduchší na tie. V minútach, po hodine, neviem. To sme robili hodinu. A jak do... Neviem, či to vrieska. Na seniorov. Asi Fico volič.
What the f... To čuję! Boss fight? A co to Nic zabiło? nie urobił. Tom-Toma. Ty aičko. Mam rozręczy GPT. Opa! On tu skacze. No to w kamieniu. Nie dostał wody. Ty go. Skrypty. My to dáme, Majko, neverí. Som hodil gulu pred seba, som sa trafil a ma vyplo. Kde je? To bude asi Čekaj, som akčné. šikmený. Ja sa dám do piči. Nie, dajú na nás. Kde si ju dal? Ty si ju dal. Dávam. Nehodil som ju. Ty púzna. Nemôžeš. Nenadovaný. O! To- What the fuck? To čo bolo? Neviem, proste zase len... Nie, vyhážem ten bomby preč. Co Na čo to nosíme Chce vlastne? tá reťaza vybuchovala na auto? Čo to malo byť? Neviem, ty podľa mňa, jak si dávala reťaz, no aj neviem, čo sa uvoľnilo. Nám to buchlo. Moje búcha. Si vieš na to? Čo? Dobre, to sme Pozri, keď tu letíme. Dobre sme. Že... Hej. Aha, rakety. Zas? Ešte jeden? Chceš? Daj ten všetky. Čo máme? Neviem ti pomôcť. To som nekôr. Tam nestihne. Hej. Oh. Oni na mňa ubral. Tu treba rýchlo. Dvojka, trojka. Štvorka. Oh! Tu si prežila. Tu si mi... Koho to bolo? Stále? Konec? Tu čo tu sú opice? What the fuck? Čo ti dáva Fandia? konečne? Ďakujem, ďakujem. Hlavne by som Rovno chcela dám do dvojky poďakovať rýchlo. nikomu. Môžeš sa odfotiť. S opicou. Tomu ver, choď tam. Tam je Bež. miesto. Dvojka, 2-2. Majka. Nech vidno aj ľudí. Zajmou tu. Super. Ďakujeme, ďakujeme pekne. Neverím, my sme dali arvideriet. Thank you for playing! Woohoo! Saints Row Next. Konečne. Christoph Anderson, Markus, Dennis, Mary. Nenávidím vás.